Zdravím vás, počúvate ďalší diel podcastu profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn a budem vás prevádzať týmto podcastom. V dnešnom dieli sa pozrieme na typické otázky, ktoré môžete dostať na pracovnom pohovore v angličtine so zameraním, ako sa predstaviť. Typická pohovorová otázka, ktorú môžete dostať hneď ako prvú, je Tell me about yourself. Povedzte mi niečo o sebe. Alternatívou tejto otázky môže byť Introduce yourself, doslova predstavte sa, alebo Walk me through your resume, zhrňte mi svoj životopis, doslova prevedte ma vašim životopisom. Samozrejme, správna odpoveď na túto otázku závisí od toho, kto ste, aké máte skúsenosti, ako máte znalosť jazyka, ale aby som vám pomohol a trošku vás inšpiroval a podnietil k rozmýšľaniu nad tým, ako sa pripraviť na túto otázku, tak som vám pripravil zo pár ukážkových odpovedí. I've been in the marketing industry for over 5 years, primarily working in account and project management roles. I most recently worked as a senior project manager for a large tech company managing large marketing campaigns and overseeing other project managers. And now I'm looking to expand my experience across different industries, particularly fintech, which is why I'm so interested in joining an agency like yours. V marketingovom odvetví pôsobím už viac ako 5 rokov a pracujem predovšetkým v rolách obchodného a projektového manažéra. Naposledy som pracoval ako hlavný projektový manažér pre veľkú technologickú firmu, ktorá spravovala veľké marketingové kampane a dohľadala na ostatných projektových manažérov. Teraz sa snažím rozšíriť svoje skúsenosti v rôznych odvetviach, najmä v oblasti fintech, a preto mám taký záujem stať sa súčasťou agentúry, ako je tá vaša. Teraz niečo z oblasti napríklad medicíny. I believe I'm empathetic, determined and calm. I've helped many patients over the years overcome illness and injury. I truly enjoy helping others and I'm determined to continue offering my services for as long as I can. My experience with medical emergencies has shown me I'm calm while under pressure. I believe in constant self-improvement, so I'm always searching for ways to further my knowledge and be the best doctor that I can be. Verím, že som empatický, rozhodný a mierny. V priebehu rokov som pomohol mnohým pacientom prekonať choroby a zranenia. Naozaj ma baví pomáhať druhým a som odhodlaný ponúkať svoje služby tak dlho, ako len budem môcť. Moje skúsenosti z pohotovosti mi ukázali, že zostávam pokojný, aj keď som pod tlakom. Verím neustále seba zdokonaľovanie, takže vždy hľadám spôsoby, ako rozšíriť svoje vedomosti a byť tým najlepším lekárom, akým viem byť. A teraz niečo v technickej oblasti. With a solid foundation in electrical engineering, I bring extensive experience in designing and implementing electrical systems. Over the past 8 years, my work has ranged from power distribution projects to control systems design. S pevným základom elektrotechnike prinášam bohaté skúsenosti s projektovaním a realizáciou elektrických systémov. Za posledných 8 rokov moja práca siahala od projektov distribúcie energie až po návrh riadiacich systémov. I have detailed my achievements with troubleshooting complex electrical issues, leading engineering teams, or ensuring compliance with industry standards. Uvedol som moje výsledky pri riešení zložitých elektrických problémov, vedení inžinierských tímov alebo zabezpečovaní dodržiavania priemyselných štandardov. Keďže viem, že príprava na pohovor v angličtine nie je vždy ľahká, hlavne keď človek nemá úplne sebaistotu o vyjadrovaní a v komunikácii, pripravil som pre vás prípravný kurz prípravy na pracovný pohovor v angličtine. Obsahom kurzu bude simulácia pohovoru v angličtine, precvičovanie odpovedí na časté pohovorové otázky, prebratie otázok typických pre váš odbor a korektúra vášho životopisu, prípadne preklad životopisu do angličtiny a taktiež motivačného listu. Samozrejme, že všetko sa budem snažiť prispôsobiť vašej situácii, vášmu odboru a tak, aby to bolo čo najviac efektívne a vyhovovalo to vašim potrebám. Ak máte otázky alebo chcete sa prihlásiť do kurzu, kontaktujte ma cez moju webovú stránku www.profilektor.sk. Ďakujem za váš čas a prajem vám pekný deň. Do počutia.